Tak v prvom rade by som nehovoril o alternatívnej scéne, ale jednoducho konšpiračná scéna. Slovo alternatívne je také veľmi zhovievavé a veľmi také mierumilovné voči týmto webom, ktoré úmyselne častokrát zavádzajú. Ale... Najlepšie to, že oni tvrdia, že sú protisystémoví. A práve oni, teda extrémisti a konšpirátori, vyťahujú tých najhorších systémových kostlivcov zo skrine ako Mečiar, Harabín a podobne. Ja by som ešte možno nadviazala, bola tá otázka, že prečo vlastne premiér Fico využil tú Sorošovú kartu v tých kritických momentoch. Ono, treba to vnímať v kontexte toho, ako sa slovenská verejnosť stavia možno ku konšpiráciám všeobecne. Spomedzi krajín V4 sú Slováci najnáchylnejší veriť konšpiračným médiám a za konšpiračným teóriám. Prednedávno vyšiel taký výskum, ktorý robila spoločnosť, myslím, že Focus. Globsec Trends, áno. A spomedzi krajín Polsko, Maďarsko, Česko, Slovensko, Slovensko jednoznačne viedlo v tom, koľko ľudí verí konšpiráciám. Taká druhá najrozšírenejšia konšpiračná teória, ktorá hovorí, že Židia majú priveľkú moc a tajne ovplyvňujú prácu vlád a inštitúcií po celom svete. Je to viac ako predtým, je to až 52% Slovákov. Čiže väčšina Slovákov si myslí, že Židia ovládajú svet. Napriek tomu, že nemáme ideológov typu Orbána, alebo ideológov typu Kaczyńského, alebo ideológov typu Klausa, ktorí sa jednoznačne vyhraňujú voči globalizácii a atlantizmu ako takému, aj Európskej únii samozrejme, tak napriek tomu, že nemáme takých analytikov, takých ideológov, tak Slovensko je ďaleko najohrozenejšia krajina, teda celej Európskej únie v tom zmysle, že keď dôjde k nejakým geopolitickým pohybom alebo vážnejším štrukturálnym zmenám, čo nie je vôbec nepravdepodobné, dokonca v dlhšom časovom horizonte to je pravdepodobné. A jednoducho v takej situácii, keď dojde k nejakému deleniu, tak Slovensko je najzraniteľnejšie práve preto, že tú verejnosť má vyloženie takú najpofidelnejšiu proste. Keď už bola reč o tých prieskumoch, tak mňa napríklad znepokojuje aj ten, podľa ktorého až štvrtina mladých ľudí, myslím od 18 do 25, uvádza ako prvý alebo jeden z dvoch hlavných zdrojov svojich informácií alternatívne médiá alebo podľa tých názvov uvedené tie známe konšpiračné alternatívne weby. A aj keď z pohľadu regiónu vlastne tematicky tie správy alternatívnych médií a konšpiračné články sa týkajú často zahraničia, alebo teda nie priamo regiónu východného Slovenska, aj zatiaľ nikto na fotke neprimontoval migrantov na vlak na Košickej stanici, hej, len napríklad v Čechách. Ale čo je znepokojivé, je to, že máme malé deti, máme rodičov, máme starých rodičov, a keď si uvedomíme, že vlastne ten trend nebezpečnosti tých zdrojov a toho, že, čo prijímajú cez tie sociálne siete a oni to nevedia často správne identifikovať, tak vlastne, a nie tak tematicky, ako ten spôsob prijímania tých informácií je nebezpečný. Hej. A toto je niečo, čo nás vlastne v tejto aj v najbližšej dobe čaká, ako sa vysporiadať s týmto. Hej. A ešte potom možno taký posledný faktor, stav, alebo teda systém fungovania nášho školstva, že sme odjak živé naučení preberať informácie, bez toho, aby sme si ich nejako overovali. Je to skôr o pasívnom prijímaní toho, čo nám hovorí nejaká autorita. Pretože odkiaľ beriete informácie aktuálne o svete, o politike a tak? No však z Facebooku, nie? No alebo na sociálne siete. No a čo si tam hľadáš? No však nehľadám nič to, čo mi príde na stránku. Čiže teda keď mám kamarátov, ktorí veria konšpiráciám a zdieľajú všetky tieto sprostosti, tak čítam len to, nič iné nečítam.